Ahojte, teraz si ukážeme, ako môžete využívať službu Voda FTP, ktorá je priamo zabudovaná v programe Blue Voda, čiže nepotrebujete žiadneho FTP klienta externého, aby ste mohli posielať svoje obrázky, dokumenty a súbory na server Voda hostu. Dostaneme sa na jednoducho tak, že klikneme na Tools a FTP Manager. Objaví sa nám takéto okno, ktoré má dve strany. Naľavo je váš počítač, čiže máte tam svoje súbory, svoje disky a tak ďalej. A napravo máte vzdialený server. Ako vidíte, nie sme pripojení, takže klikneme na Connect a pripojíme sa tam. Tu si zvolíme server IP, ktorý sme dostali mailom, ak sme si objednali službu VodaHost, web hosting od spoločnosti VodaHost. Zadáme užívateľské meno, heslo a pripojíme sa. Dostaneme sa na náš server, ktorý máme uložený na Vodahoste. A tu máme public HTML, ako som už spomínal. Čiže to je vlastne verejné, čo sa všetko zobrazí. Toto sú niektoré z mojich strán, ktoré som robil. Ak chcete, môžete premiestniť obrázok jednoduchým kliknutím a pretiahnutím na druhú stranu. Tým pádom sa nahráva. Takisto môžete stiahnuť obrázok naspäť. Toto by bola jednoduchá navigácia v Blue FTP. Môžete nahrávať rôzne obrázky, rôzne súbory, dokumenty, súbory na stiahnutie a tak ďalej, ale nenahrávajte súbory, respektíve ktoré máte uložené vo formáte BVP, ktoré si ukladáte priamo v programe Blue Voda. Čiže tieto .bvp, tie vám automaticky, keď kliknete na Publish, tak vám ich prekonvertuje, enkryptuje na váš server. Čiže jednoducho obrázky, súbory, dokumenty, ktoré ponúkate na stiahnutie alebo ktoré ponúkate na zväčšenie, tak si môžete uložiť na tomto FTP klientovi. To by bolo o Blue FTP všetko. Na budúce si ukážeme, ako funguje control panel na serveroch VodaHost. Pekný deň prajem, ďakujem za pozoranie.